Začneme ženskými kategóriami vyhodnocovať malú grgalicu, 11-kilometrovú trať s prevýšením 470 metrov. Medzi ženami do 39 rokov, ja poviem najprv tretie, druhé, prvé miesto, poprosím vás, keby ste vyšli sem a tu vás odekorujeme. Takže na treťom mieste v kategórii do 39 rokov sa umiestnila Renáta Balková. Renátka, nech sa páči. Leuška, poprosíme ťa, keby si nám nechala priestor. Dobre, takže tretie miesto. Medzi tým nám dobieha bežec. Nedobieha, dobieha. Pozbudíme ďalšieho bežca. Výborne. Medzi ženami do 39 rokov na malej grgalici sa na druhom mieste umiestnila Nikola Sibilová. Vývo Detva. A víťazstvo v kategórii do 39 rokov si odnáša žiačka alebo študentka matematiky Mirka Liptáková. Ja som ťa hľadal tam pri aute, že či ešte nepočítaš nejaký príklad alebo niečo podobné. Už je to prešlo. Nech sa páči, nastupne. Monika odovzdá medaily aj ceny. A medzi tým, babi, ja sa ospravedlňujem, ale pozbudíme ďalšieho bežca, ktorý dobieha na veľkej grgalici. Stíhame aj odfotiť. Stíhame všetko. Paráda. Je to tam. Veľká grgalica zvládnutá. Nech sa páči občerstvenie v cieli. Ešte pozbudíme ďalšieho bežca a úsmevy pre fotografov. Ešte raz rekapitulujem. Renátka Balková, Nikol Sibilová, Mirka Liptáková. Gratulujeme. Po vyhodnotení, potom aj veľkej grgalice, bude aj žrebovanie tomboli na základe štartových čísel. Ideme vyhodnocovať ženskú kategóriu nad 39 rokov, teda 40 a viac. Na treťom mieste sa umiestnila Ingrid Šimončíková. A medzi tým nám dobieha ďalší bežec na veľkej grgalici. Vy ho vidíte, ja ho nevidím. Paolo Sedílek, gratulujeme ti. Super. Druhé miesto v kategórii 40 a viac. Janka Vrťová. A víťazkou kategórie na 40 rokov v malej grgalici sa stala Miriam Václavíková. Takže dámy máme na stupňoch, Monika odekoruje, fotografie odfotia, stíhame všetko fotiť, odovzdávať, kývať. Takže dámy, ešte raz Ingrid Šimončíková, tretie miesto, Janka Vrťová, druhé miesto, prvé miesto, Mirka Václavíková. Veľký potlesk. Ďakujeme veľmi pekne. Ja by som poprosil Peťo Švec, si tu niekde? Peťo už išiel, takže sa vyhol tomu, aby som s ním robil rozhovor, nevadí. A ideme vyhodnotiť mužov v kategórii do 39 rokov, nakoľko juniorov sme nemali. Takže ideme vyhodnocovať kategóriu do 39 rokov. Tretie miesto, Tomáš Serovský, bežci Poltár. Pardon, už som skoro povedal bežci Lučenec, to bolo prúser asi však. Druhé miesto, pardon.
Druhé miesto, zástupca klubu Zvolenský čerti, Ondrej Maľa. Takže takto to je, keď prídu cyklisti behať, hneď sú na stupňoch víťazov. Takže druhé miesto odekorované a víťazstvo si v kategórii do 39 rokov aj absolútne víťazstvo odnáša Matej Šíber. Run for fun. Maťo, bežecká ikona, to poviem. Medzi tým nám dobieha ďalší bežec. Gratulácia číslo 95, potom si to zrekapitulujeme, takže dobehol nám ďalší bežec na dlhej trati. 24 km zvládnutý, gratulujeme. Vyhodnocovať budeme neskôr, počkáme si samozrejme na ďalších bežcov, takže si znovu povieme kategória muži do 39 rokov, Malá Grgalica, tretie miesto Tomáš Serovský, druhé miesto Ondrej Malá, prvé miesto Maťo Šíber. Ceny pre víťazov venovala, nazvem to, firma Avropa, doktor Peťo Švec. Musel odísť, ja som chcel, aby nám povedal niečo o svojich výrobkoch a o svojej produkcii. Medzi tým dobehol ďalší bežec aj so psíkom. Takže ceny na prvé miesta venoval práve Peťo Švec. Ak by ste chceli vedieť konkrétne, lekáreň u Škorpiona v dome služieb v priestore medzi centrom a obchodným domom Prior. Peťo Švec, spoločnosť Avropa, mal tu mať teraz prezentáciu, mal vám povedať o svojich výrobkoch, ale medzi tým musel odísť, takže možno niekedy inokedy, ale ďakujeme Peťovi za podporu a vlastne aj za balíčky, ktoré majú naozaj veľkú hodnotu. Ideme vyhodnotiť kategóriu muži do 49 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil Radovan Králik. A medzi tým aj zatlieskame ďalšiemu bežcovi alebo bežkyni na Veľkej Grgalici. Dvaja bežci nám dobiehajú. Takže potlesk aj na jednu, aj na druhú stranu. Chalani, gratulujeme. Super výkon. Druhé miesto v kategórii do 49 rokov obsadil Miloš Hric. Miloš Hric z Krnej, klub Krná. A víťazstvo v kategórii do 49 rokov si odnáša Erik Lenhardt. A musím povedať aj klub, atletický klub ZVP Lučatín. Zdravie v pohybe Lučatín, prvé miesto Erik Lenhardt. Postupne sa nám zberajú aj bežci. Monika Siháš fotiť aj na jednej a na druhej strane. Výborne. Tomu sa hovorí flexibilita. Evka Valachová nám dobehla Veľkú Grgalicu. Ďalšia žena v cieli. A my pokračujeme vo vyhodnotení ešte raz od tretieho miesta. Rado Králik, Miloš Hric, druhé miesto. Erik Lenhardt, prvé miesto. Veľký potlesk, gratulujeme. Po dekorovaní aj ocenených na Veľkej Grgalici budeme žrebovať tombolu. A medzi tým vidím, že nám dobieha ďalší bežec na Veľkej Grgalici. Janko Demeter, stretávame ho na behoch vo Veľkom Krtiši väčšinou. Prišiel, aby si zabehol Zvolenskú Grgalicu vo Zvolene. Tešíme sa z toho, vzhľadom aj na jeho vek. Zvládol to úplne perfektne. Väčšinou beháva tiež so psíkom, ale dnes išiel sám. Takže sa tešíme a gratulujeme. Ideme vyhodnotiť kategóriu do 59 rokov. Na treťom mieste v Malej Grgalici sa umiestnil Luboš Dom. Bez klubovej príslušnosti. Dynamite.
Na druhom mieste sa umiestnil Miroslav Kučera. A kým nám Miro vybehne na pódium, tak pozbudíme ďalšieho bežca na veľkej Grgalici, ktorý dobieha a prebieha popod oblúk. Gratulujeme, nech sa páči občerstvenie v cieli a ideme na prvé miesto v kategórii do 59 rokov. Milan Ivan, zástupca bežeckého klubu Sliač. Dlho rozmýšľal, či malú alebo veľkú Grgalicu, dal sa na malú a víťazstvo má vo vrecku. Takže Monika odfotí. Chlapi. A znovu rekapitulácia. Tretie miesto Luboš Dom, druhé miesto Miroslav Kučera, prvé miesto Milan Ivan. Veľký potlesk. Chlapi, gratulujeme, ďakujeme. A pokračujeme kategóriou veteránov. Medzi tým nám ešte budú dobiehať bežci na veľkej Grgalici, ale my potom, ak budeme mať výsledky, tak budeme aj vyhodnocovať, ale uvidíme, ako to bude ešte vyzerať v jednotlivých kategóriách, aby sme niekoho neukrátili o dekoráciu. Ideme na kategóriu muži, veteráni. Ja vždy hovorím najmladší, najkrajší, najkrajší, najrozumnejší. Tretie miesto, Ivan Ilavský. Z klubu 11,5 deci. Ako vznikol tento názov? Tak tento klub je typický slovenský vznik tohto názvu. Keď sme boli na jednej takej akcii, tak odrazu sa objavilo 11,5 decáčikov štamperlíkov na lopáriku a odtedy sme klub 11,5 deci. Je to tak. Výborne, takže keď sa vám objaví 11,5 deci na lopáriku, tak vedzte, že ste členom klubu 11,5 deci. Druhé miesto v kategórii nad 60 rokov, Ján Očovaj z Lučenca. Takže druhé miesto, Ján Očovaj, klub Lučenec. Neviem, či môžem povedať bežci Lučenec, asi len, že Lučenec. A prvé miesto si odnáša bežec, ktorý vyhráva často svoje preteky, ktorý beháva alebo súťaží aj v triatlonoch, Bohuslav Melichérčík. Veľký potlesk. Výborne, takže ešte odovzdáme ceny. Takže malá Grgalica, výrobky od Európy a balenia cien. Čiže ešte raz, od tretieho miesta Ivan Ilavský, druhé miesto Ján Očovaj, prvé miesto Bohuslav Melichérčík. Gratulujeme, chlapi. Ďakujeme aj my, tým pádom sme vyhodnotili malú Grgalicu a my ideme vyhodnotiť veľkú Grgalicu, potom budeme žrebovať tombolu. Máme krásne počasie a začíname ako už tradične ženskými kategóriami. V kategórii žien do 39 rokov veľkú Grgalicu zvládla na treťom mieste Beáta Rusnáková. Nemám tu uvedenú klubovú príslušnosť, čiže aký klub? Žiadny. Žiadny, dobre. Takže Beátka Rusnáková zo žiadného klubu. Na druhom mieste v kategórii do 39 rokov sa umiestnila Janka Jarošová. Takisto nemám uvedený klub. Kríž na krížom, krážom to asi nebude. Eška Detva v pohybe. Eška Detva v pohybe. A víťazstvo v kategórii do 39 rokov si odnáša Katarína Lichtorová z klubu Pevná vôľa. A mesto? Krupina. Krupina, Pevná vôľa, Krupina. Takže výzva v podobe 24 km
zvládnutá týmito krásnymi dámami. Ceny odovzdáva Monika a malá Leuša. Ide ti to perfektne, Leuška. Takisto ako pri malej Grgalici ceny venovala Evropa a ďalšie reklamné tašky, ďalší partneri. V prenesenom význame lekáreň u Škorpiona, v dome služieb vo Zvolenie Peťo Švec a jeho výrobky sú k dispozícii všetkým športovcom a nielen športovcom. Takže ešte raz o tretieho miesta Beátka Rusnáková, Janka Jarošová, Katarína Liktorová. Medzi tým nám dobiehajú Milan Krajčí, takisto legendárny zvolenský bežec, Lokomotíva Zvolen, Milan. Maratónec a bežec, Milan Krajčí je v cieli v čase 3 hodiny aj niečo, prenasledovaný Majom Melichom. To znamená, že máme momentálne úplne všetkých bežcov v cieli, aj s Tonkom Gomárom, aj s Milanom Krajčím, takže sme radi, že nikomu sa nič závažné nestalo a Monika Ivanová musela ošetrovať len moje zranené koleno a inak neboli žiadne iné problémy. Ja ešte využijem technická informácia. Chalani, čo ste prišli, potom si zoberte lístok u Moniky Ivanovej, dobre? A pokračujeme vyhodnotením kategórie žien nad 40 rokov. Tretie miesto, hádajte kto? A medzi tým nám dobehli naše kolegyne Zuzka a Tanička. Dobre, ja som myslel, že ešte ďalší bežci, ale keďže bol Majo v cieli, tak mi to bolo divné. Na treťom mieste Zuzka Šiberová. Milujem beh. Zuzka Šiberová. Musím povedať klub, teraz mi to pripomenula. Rýchle šípy. Prečo Zvolenská? Lebo to tam nevôjde. Takže rýchle šípy, Zvolenská Slatina. Ale srdcom Running Team Zvolen. Aby sme to potvrdili, Zuzka, včelom vzad. Running Team Zvolen. Ale inak, rýchle šípy, Zvolenská Slatina. Druhé miesto, Janka Kucejová. Mám tu napísané Detva, takže to bude asi klub Detva. Ale Janku si stále spomínam na ňu zo Zvolenskej koridy, keď sa tešila, alebo netešila, neviem, v tejto bolo asi štvrté miesto, ak si dobre pamätám, na Zvolenskej koride. Tesne, alebo tretie? Tretie, vtedy to bolo prvýkrát tretie miesto a tú veľkú radosť si pamätám dodnes. Takže Janka Kucejová z Detvy na druhom mieste a víťazkou v kategórii nad 39 rokov sa stáva bežkyňa klubu Svetelko nádeje, ktorým všetci bežci, ktorí sa zúčastňujú na behoch Zvolenskej bežeckej ligy, pomáhame, čiže Svetelka nádeje. Hádajte kto? Ivetka Furáková! Ešte raz, Ivetka, veľká poklona, dlho rozmýšľala, či sa na to dá. Dala sa na to 24 km v podobe Ivetky Furákovej zvládnutých, ktorá beháva za Svetelko nádeje, možno tu viacerí vidíte aj názov Svetelko nádeje, vidím to aj na tričkách, vidím, že aj Rado má Svetelko nádeje. Takže každý bežec, ktorý sa zúčastnil ktoréhokoľvek podujatia Zvolenskej bežeckej ligy, prispieva, pomáha Svetelku nádeje. Vyhodnotenie celej Zvolenskej bežeckej ligy bude 6. decembra 2019 od 17.30 v priestoroch Starej Radnice, kde budú aj zástupcovia Svetelka nádeje a kde im túto pomoc symbolicky a samozrejme aj prevodom na účet odovzdáme. Takže ešte raz, kategória žien nad 40 rokov, tretie miesto Zuzka Šiberová, druhé miesto Janka Kucejová, prvé miesto Ivetka Furáková. Gratulujeme a ideme na mužov do 39 rokov. Na treťom mieste sa umiestil Marek Pavličko. Ja neviem, či mám dobre poznačený klub. Korpcentrum Krupina. Korpcentrum Krupina. Myslel som, že je to preklep. Takže Marek Pavličko, Korpcentrum Krupina. Na druhom mieste sa umiestnil Dominik Zaďko z klubu Behaj pre radosť.
vyhodnotení budeme samozrejme žrebovať aj tombolu, ale ja už musím povedať meno človeka, ktorý vyhral svoju kategóriu a vyhral aj v absolútnom poradí Veľkú Grgalicu, zvládol ju, počúvajte dobre, za hodinu 46 minút 28 sekúnd. A kto to bol? Miroslav Hraško! Takže tu máte víťaza, tu vidíte víťaza, ktorý ju zvládol, Veľkú Grgalicu, ktorá ho prenasledovala celú trasu. Miroslav Hraško v čase 1 hodina 46 minút 28 sekúnd. Odovzdáme ceny. A ja ešte raz rekapitulujem od tretieho miesta. Marek Pavličko, druhé miesto Dominik Zaďko, prvé miesto Miroslav Hraško. Gratulujeme. Nezabudnite, že po vyhlásení výsledkov žrebujeme tombolu. A ideme vyhodnotiť kategóriu muži do 49 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil Ondrej Veselovský. Jeho klub Turiec Run. Tešíme sa, že prišli k nám aj ľudia z ďalej, čiže Turiec Run, Ondrej Veselovský, tretie miesto. Neviem, či sme včera spolu aj netelefonovali náhodou, nie? Niekto so mnou telefonoval z Martina, tak preto som si myslel. Na druhom mieste sa umiestnil zvolenský bežec, musím povedať, že kamarát, cyklista, Branislav Dolinec. Braňo, aký ti mám povedať klub? Dolincovci Zvolen, jasné, to som zabudol. Takže Braňo Dolinec, Dolincovci Zvolen. Vy ste man Vlkanová, povedz. Vy ste man Vlkanová. A prvé miesto v kategórii do 49 rokov si odnášal, alebo odniesol Andrej Bramuška. Takisto bežec, ktorý má rád výzvy, ktorý beháva dlhé trate, rýchlo beháva. Zabudol som povedať klub Bučina DDD, ktorý beháva dlhé trate. A toto bola tiež pre ňoho výzva. Takže úsmevy pre fotografov. Ešte raz si zrekapitulujeme. Tretie miesto Ondrej Veselovský, druhé miesto Branislav Dolinec, prvé miesto Andrej Bramuška. A spoločné foto musí byť, Vladko zaznamená všetko. Výsledky samozrejme budú na stránke Beh Zvolen, respektíve na facebookovej stránke Beh Zvolen. Takisto budú dostupné na stránke Beh.sk a myslím, že ich dáme aj na Running Team Zvolen. Každopádne toto podujatie je posledným podujatím tohtoročnej Zvolenskej bežeckej ligy, ktorej slávnostné vyhodnotenie budeme robiť 6. decembra v priestoroch Starej Radnice. Ideme vyhodnotiť kategóriu mužov do 59 rokov. Na treťom mieste sa umiestnil, to vidím tiež, že máme rodinnú tradíciu, Jozef Lipták. Mirka už bola hore, takže... Nech je to všetko pekne spolu. Takže Jozef Lipták zo Zvolena. Na druhom mieste sa umiestnil bežec z Banskej Štiavnice, Radek Šáli. Radek, ktorý vždy hovorí, kontrolujte toho Milana Valocku, lebo ten určite dopuje. A víťazom v kategórii do 59 rokov sa stal zvolenský bežec z klubu Univerzálny bežec Zvolen, Milan Valocka.
Milan, keď sa pozerám na tvoje tričko, že HKM Zvolen, meníš dres? Milan, meníš dres, že HKM Zvolen? No, neviem. Takže ešte raz si zrekapitulujeme. Jozef Lipták, tretie miesto, Radek Šáli, druhé miesto, Milan Valocka, prvé miesto v kategórii muži do 59 rokov vo Veľkej Grgalici 24-kilometrovej výzve, ktorú dnes absolvovalo 60 bežcov. A ideme vyhodnotiť, predtým ako budeme žrebovať tombolu, ideme vyhodnotiť kategóriu mužov nad 59 rokov, čiže našu veteránsku kategóriu. Tretie miesto obsadil z klubu Bežci Veľký Krtíš Ján Demeter. Ján Demeter, Janko je tu. V Sklabinej bol aj nejaký škaredý pád, ale tuto bolo dnes úplne bez problémov však. A psík, kde zostal psík? Ako? Psík, pes. Pes je chorý. Čo, po behu v Sklabinej ochorel? Jaj, takže to bol spoločný pád so psíkom. Ale dnes Grgalica bola zvládnutá úplne excelentne, takže sa veľmi tešíme. Druhé miesto v kategórii mužov nad 60 rokov obsadil Jozef Medveď. Jozef Medveď z klubu Vanis. Takže Monika odekoruje. A víťazstvo v kategórii veteránov mužov nad 60 rokov si odnáša bežec, ktorý pravidelne beháva naše behy, biatlonista z Vyhní, Milan Libo! Nevedel som ťa nájsť. Nič, to len paleta praská, to je v pohode. Som rád, že Milan sa vrátil na naše behy. Mal zranenie na buď fit, nielen IT, ale je tu medzi nami, takže medaily odovzdáme. A o chvíľu budeme žrebovať aj tombolu. Takže nám neodchádzajte, tombola je pripravená. Budeme žrebovať zo všetkých súťažiacich. Ja zrekapitulujem. Tretie miesto Ján Demeter, druhé miesto Jozef Medveď, prvé miesto Milan Libo.